Žil som krásny život. Prežíval som večnosť v sekundách. Nebojím sa sveta. Nie som zodpovedný svetu. Nech sa môj život skončí víťazne alebo v stálych zápasoch, to mi je vcelku ľahostajné. Búrlivý je život môj a bude plný zápasov. So šťastím by som sa delil, ak však padnem, chcem padnúť sám. Odpustite, že hovorím slovensky, však mi to nezazlievajte. Nerobím to na schvál, ale pretože mi to moje srdce tak našepkalo. Kto kráča energicky a vedomí si cieľa, ovláda svoj osud takmer úplne. Vytrvalosť spojená s nadšením je zbraňou, s ktorou človečenstvo postupuje víťazne na ceste pokroku. Kto vede slúži, stane sa skromným v myšlienkach, v rečiach. V každom jeho konaní možno postrehnúť istotu a mier. Milujem pravdu nielen z mravného stanoviska, ale aj ako matematik. Ak je priama čiara najkračším spojením dvoch bodov, tak je pravda najkračšou cestou k uskutočňovaniu našich predstáv. Pravým hrdinom je ten, ktorý nikdy netrpí. Byť martýrom zo súcitu iných nie je najťažší osud. Bez altruizmu život ľudský je nemožný. Pretože v láske je účel, šťastie je naša večnosť. Ale len v láske bezhraničnej. História a zdravá logika ukazujú, že čo je zhnité, nemá trvania. Prekážky treba rozbiť a nie sa im poddávať. Pravde veriť, pravdu žiť a pravdu brániť. Namáham sa a borím, riskujem, kombinujem i docielim, ale len dočasne. Tými najrôznejšími a najfantastickejšími cestami sa tlčiem. Avšak nemôžem do prístavu. Ach, aké hrozné je poznanie skutočnosti. Spupnosť a nenásytnosť vyvolala túto vojnu. Ničomníkom musí byť, alebo slepým, hluchým a pometeným, kto by tvrdil opak. Dejiny neúprosne vydajú svedectvo pravde. Žiadny národ neužíval doteraz trvalej slobody. Ak si ju nevydobil sám a neposvetil veľkými obetami na životoch a stratami na majetku. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten jej nie je hodný. Konám horlivo svoju povinnosť na fronte, aby som robil česť slovenskému národu a dokázal úprimnú lásku k Francúzsku. Blúdim vo svete sám a smutný. Moje jediné šťastie je, že sa stanem užitočným. Verím vo vyšší ideál, chcem slúžiť. Podľa mojej mienky budúcnosť celého sveta závisí v nemalej miere od mierového usporiadania národov východnej Európy a Balkánu. Tiež môžem byť užitočnejším v cudzine pre moje Slovensko. Ubolená mi je duša a telo vysilené. Daj Boh lepšieho roku. Mojou ambíciou nie je, aby všetci ľudia išli za mnou, ale aby čestní ľudia išli za mnou. Mne nejde o to za cenu nečinnosti kúpiť si život. Ja nechcem žiť o 20-30 rokov. Teraz chcem žiť. Dejiny ľudstva dokazujú, že získanú slobodu si udrží len taký národ, ktorý je schopný krvavých obetí. Musíme žiť jeden pre druhého, lebo šťastie jednotlivcov mohutne tou mierou, ktorou sa množí vôkol neho. Moje zdravie je veľmi krehké, ale je nutné, aby som svoj život obetoval užitočnej účasti na národnej obrane. Ak už mám padnúť, nechže som aspoň v slovenskej zemi pochovaný. Pomôžte mi oslobodiť moju vlasť. Bratia, nikdy nezabúdajme. Milovali sme národ, pracovali sme, preto sme zvíťazili. Dokiaľ ostaneme verní tejto svätej láske, budeme nepremožiteľní. Zvíťazíme. Ak budeme my Česi a Slováci vždycky po boku. Keď sa podarí niekomu nás rozdvojiť, potom bude s nami zle.
V jednote je sila. Prvou zásadou nášho boja je jednota a svornosť. To si, bratia, pamätajme. Národ musí dôverovať sebe a budúcnosti. Potom nájde i viac ušľachtilých priateľov a pomoc. Musíme byť hrdí, že po boku najdemokratickejších zemí spolupôsobíme pri budovaní nového, krásnejšieho sveta. Je potrebné učiť ľudí veriť. Je potrebné ich milovať, napriek všetkým ich chybám. Je potrebné učiť ich milovať, ale nevyhnutné je tiež pracovať a učiť pracovať iných. Teda Česi a Slováci sú konečne slobodní. Česi po 400 a Slováci po koľkýchto rokoch. Som spokojný sám so sebou. Mohol by som pokojne umrieť. Len čo bude skončená riadna organizácia štátu, vyžiadam si iba jedinú vec. Hvezdáreň, buď vo Francúzsku alebo v Československu. Generálske hviezdy veľmi rád obetujem skutočnému svetu hviezd. Keď raz zomriem, to by som chcel ležať. Stadiaľ to vidím celý svoj zamilovaný slovenský kraj. Nič mi nebolo nemožné, lebo som chcel.